Ďakujem za slovo. Pán kolega Ševčík, vy ste predtým povedali, že 3 roky sa nerobilo skoro nič, alebo veľmi málo, tak ja som len potvrdil vaše slova. To som nehovoril, ja som len potvrdil vaše slova. Pozrite si zo záznamu, takže zbytočne ako na mňa hovoríte. Musíme uznať, že za 2,5 roka, kedy bol minister školstva Gröling, sa na školách veľa vecí bojkotovalo, nerobilo, či už úmyselne, z nedbánlivosti, alebo neschopnosti, to už nahám na posúdenie iným, ale toto musíte uznať aj vy. Pán poslanec Kočiš s faktickou poznámkou.